Máme v našej justícii súdnych oligarchov. Kto sú a o čo im ide? Je naše súdnictvo naozaj nezávislé? Prečo si vedia súdcovia vysúdiť 100 000 a obyčajní ľudia na rozhodnutia čakajú veky a súdcom neveria? Čo sa musí zmeniť a kto to urobí? O stave našej justície diskutovali aj samotní súdcovia. Ako to dopadlo, tak o tom sa dnes pobavíme so súdkyňou Bratislavského krajského súdu a tiež šéfkou súdcovskej iniciatívy za otvorenú justíciu Katarínou Javorčíkovou. Dobrý deň, pani Javorčíková, vítajte u nás v štúdiu. Prajem príjemné poludne všetkým poslucháčom. Snáď by som začal tým, že ste v piatok teraz sedeli súdcovia, ale boli tam aj zástupcovia prokuratúry, napríklad teda českej, lebo zástupca slovenskej prokuratúry, nový šéf Jaromír Čižnár napriek vášmu pozvaniu nakoniec neprišiel. Chcel som sa inak spýtať, či ste pozvali aj predsedu Najvyššieho súdu Štefana Harabina. Nie, za Najvyšší súd pozvali doktorku Zuzanu Ďurišovú. Tak povedzte, pani Javorčíková, najprv veľmi stručne, ako táto vaša debata, ktorú môžeme považovať za vklad do verejnej debaty o stave justície na Slovensku, ako dopadla? Aké sú tie najdôležitejšie závery, o ktorých ste tam diskutovali? Hlavným zámerom našej verejnej diskusie bolo hľadanie príčin dôveryhodnosti sudcov jednak Slovenska, jednak Českej republike, s ktorou sme mali dlhoročné historické korene a s ktorými nás spája doterajší pocit také spolupatričnosti. A samozrejme, pokiaľ ide o justičné systémy, až do roku 92 teda sme sa vyvíjali rovnako, ale po tomto období už sa tie naše cesty určitým spôsobom rozišli. Hľadali sme prieniky, prečo napríklad Česká republika má vyššiu dôveryhodnosť ako slovenskí sudcovia, a pokúšali sme sa analyzovať tie faktory, ktoré túto dôveryhodnosť najviac ovplyvňujú. Povedzte. Myslím si, že zazneli veľmi vzácne myšlienky, z ktorých by som vybrala napríklad to, že ani najdokonalejší súdny systém je nám na nič, pokiaľ mu občania neveria. Že sudcovia by svojimi rozhodnutiami mali brať zodpovednosť nielen za svoje vlastné rozhodnutia, ale za celý sudcovský stav. Že justícia by mala veľmi zrozumiteľne a presvedčivo vedieť odôvodniť svoju rozhodovaciu činnosť vo vzťahu k verejnosti. Z tých ďalších myšlienok spomeniem napríklad aj dôležitosť, že justícia potrebuje nevyhnutne pozitívne vzory, čo si myslím, že v Českej republike skutočne sú na tom kolegovia lepšie ako v tej Slovenskej republike. A tak vy ste mali v diskusii pani Lenku Bradáčovú, ktorá je na čele tamošej prokuratúry a má... Myslím si, že treba opraviť, je vrchná štátna zastupkyňa. Tak, vrchná, áno, u nás je to prokuratúra, u nich je to štátne zastupiteľstvo. Áno. No oni majú samozrejme sebou obrovskú akciu pri zatýkaní aj politických špičiek. Takže tam asi je to také trošičku iné. Mňa trošku zaujal vaša úvodná reč, v rámci ktorej ste povedali niečo v tomto zmysle. Vyprofilovala sa medzi nami súdcami, to je moja poznámka, takzvaná súdna oligarchia, ktorá mala tendenciu rozhodovať o všetkom a všetkých súdnictve podľa svojich predstav, vytvoriť akýsi štát v štáte a tých, čo kritizovali, dostať von zo systému cez disciplinárne konania alebo inou šikanou na pracovisku. Povedzte, pani Javorčíková, koho konkrétne týmto myslíte? Častokrát aj vaša iniciatíva otvorene vystupovala proti praktikám šéfa Najvyššieho súdu Štefana Harabina. Je aj on medzi tými ľuďmi, ktorých teda oslovujete alebo zahrňate do toho pojmu sudcovská oligarchia? Z toho širšieho pohľadu chcem zdôrazniť, že členovia nášho združenia boli pôvodne členmi Veľkej stavovskej organizácie sudcov združenia za Združenia sudcov Slovenska. S tým, že v 90. rokoch sme bojovali za vytvorenie takého súdneho systému, aby sudcovia boli čo najviac oddelení od výkonnej a vládnej moci. A predstavovali sme si, že aj to oddelenie od občanov je na mieste, pretože ten rešpekt justície sme vnímali v tom, že by nemali sme byť podrobovaní nejakej neprimeranej verejnej kritike. Aj sa nám podarilo vytvoriť veľmi silný inštitúciálny systém v porovnaní s inými demokratickými krajinami v Európe. Avšak je podstatné nielen to, aký systém sa vytvorí, ale hlavne, akí ľudia tento systém fakticky teda vykonávajú, majú ho vo svojej kompetencii. A sami dobre viete z tej histórie slovenskej justície, že prenikajú veľmi negatívne signály, ktoré znižujú dôveryhodnosť justície, napríklad v súvislosti s tým, že sú tu výberové konania, ktoré boli veľmi spochybňované. Myslíte výberové konania na sudcov? Na sudcov, teda? Na kariérny postup sudcov, na spochybňovanie zákonných sudcov v určitých citlivých kauzách, na neprimerané odmeny, ktorými napríklad na Najvyššom súde boli delení sudcovia, hoci pracovali teda výkonnostne zhruba rovnako. Boli tam obrovské rozdiely v poskytovaní platových náležitostí vo vzťahu teda k odmenám.
boli tu signály negatívne k verejnosti, aj pokiaľ sa týka tých hromadných diskriminačných žalôb, alebo neprimerane vysokých sum, ktorí práve niektorí súdni funkcionári, ale aj teda politickí funkcionári získavali za žaloby na tzv. Ochranu osobnosti. To všetko vytvorilo ten obrovský balík problémov, ktorý tlačíme pred sebou a kvôli ktorým si myslíme, že nám občania neveria. Ale toto sú veci, pani Javorčíková, ktoré sa stále dejú, stále sú v hre. Antidiskriminačné žaloby sudcov, ktoré sa začali potom, čo niektorí sudcovia zistili, napriek tomu, že sa nechceli prihlásiť do vtedy ešte špeciálneho súdu, takže teda sudcovia na špeciálnom súde majú vyššie platy a začali sa súdiť. A nešlo tam o tisícky, ale o 10 000. Tie kauzy, o ktorých hovoríte, kde súdca vysúdi od nejakého média naozaj obrovskú sumu, to všetko tu stále máme. To znamená, že i keď vy hovoríte, že teda postupne sa to profilovalo možno z histórie, možno od 92. minulého storočia, no ale dnes je 2013. a tieto vaše slová, ktoré hovoríte, akoby len opisujú realitu. Tak ja sa teda pýtam vás ako súdkyne, ktorú to určite aj trápi, pokiaľ 70% ľudí na Slovensku nedôveruje súdom, pokiaľ viac ako 50% ľudí v prieskumoch Transparency International uvedie, aj keď to je možno len asociácia, ale predsa uvedie, že súd automaticky sa mu spája s úplatkom alebo s niečím podobným. Ten fakt, ktorý som spomínal ja už v mojom úvode, že zatiaľ čo vysoko postavený súdca vysúdi obrovské peniaze, tak obyčajný človek radšej ani na súd nejde, lebo má pocit, že by o peniaze všetky prišiel na súdnych trovách a že celé to, kým by došlo k rozhodnutiu, tak sa by sa hádam na jeho prípad aj zabudlo. Tak čo s týmto robiť, keď je to tu? Je to veľmi ťažká otázka, preto vlastne robíme tie iniciatívy, aby sme verejnosť oboznámili s týmito problémami a získavali podporu pri našich snahách o zmenu. Ako je možné, že sa vám to veľmi nedarí? Bolo tu vašich 5 viet, boli tu rôzne iné iniciatívy, kde ste nielen dovnútra sudcovského stavu, ale aj navonok vyzývali ľudí, aby teda sa zamýšľali nad tou justíciou, aby sa niečo dialo a nič sa nedeje. Spomínate previazanosť politiky so súdnictvom. No pamätám si, že Štefán Arabil bol aj minister spravodlivosti a potom zasa predseda Najvyššieho súdu, na čo mnohí upozorňovali, že z exekutívy do súdnictva, že tak čo teraz sa tu tie veci dejú, žiadna zmena, nič? Tak o čom to teda je? Skutočne môžem súhlasiť, že zo súdnictva prenikajú doslova škandalozné signály v niektorých prípadoch a verejnosť už začala byť na to rezistentná. Myslíme si, že nedáva dostatočnú dôležitosť súdnemu systému, pokiaľ sa to občana priamo netýka, ale keď sa stane súčasťou toho súdneho mechanizmu a sám teda sa potrebuje snažiť, teda potrebuje ochranu svojich práv, je ohrozený, je poškodený, tak práve vtedy pochopí, aký je dôležitá ten pocit dôvery, že ten jeho sudca bude taký sudca, ktorý rozhodne zákonne a spravodlivo. Pretože napríklad na rozdiel od lekárov, ktorých si môžu ľudia vybrať, ak sú chorí, ak sú porušené ich práva, ak sú ohrození, tak sudcu im dodáva štát. A pokiaľ zo súdneho systému vychádzajú negatívne signály, tak ten človek, ktorý sa potrebuje obrátiť na súdnu moc, už vopred vlastne neverí, že ten jeho sudca bude taký, ktorý tú vec rozhodne objektívne a spravodlivo. A samozrejme druhý problém veľký sú súdne prieťahy. No a teraz vlastne presne to je tá otázka, čo robiť. Lebo zasa, ak by som sa zapojil teraz ja zase s vami do diskusie, tiež by som rozmýšľal, čo si vybrať. Predseda Najvyššieho súdu svojho času povedal, že Ústavný súd je kriminálna inštitúcia. A teraz pre mňa ako pre človeka, tak čo ja mám s týmto robiť? Ten Najvyšší súd u nás, ktorý je poslednou inštanciou pre všetkých, ktorý má rozhodovať o ústavnosti v tejto krajine, podľa iného veľmi dôležitého človeka, je kriminálnou inštitúciou, tak kde sa mám ja ako človek teda obrátiť, alebo kde mám nájsť to, že tomuto dôverovať, tomuto nedôverovať, tak čo s tým robiť? Skúste povedať toto, pani Javorčíková, čo s tým urobiť? Skutočne je veľmi zlé pre občana, ak počuje z úst najvyšších predstaviteľov justície, keď jeden uráža druhého a spochybňuje jeho kompetenciu a odbornosť. Myslím si, že toto by si mali uvedomiť všetci, ktorí zastupujú justíciu, že to nie je len nejaká súkromná firma, kde si vybavujú svoje účty, ale že to je predovšetkým boj o právny štát, boj o konkrétneho občana, aby nám teda skutočne ľudia verili a ide hlavne aj o etiku, ako sa vyjadrovať. Keď je nejaký problém, vždy sa to dá riešiť vecne, odborne a nejakým kultivovaným spôsobom, ale ak sa do toho vnáša
osobné, vnášajú osobné urážky, tak občania majú vlastne príklad, že netreba sa navzájom rešpektovať svoje práva, ale treba si určitou svojpomocou riešiť svoj problém a nemajú žiadne zábrany vyjadrovať sa veľmi militantne a nevhodne. To je pravda, ale zase na druhej strane opäť, ja by som povedal, zase čo povie na to človek, ktorý práve povedzme je v nejakom dlhoročnom spore na súde, ktorý sa oddaluje, vlečie už či už z nejakých procesných dôvodov alebo z akýchkoľvek iných pre pracovnú zaneprávnenú sudcu, ja neviem, ale čo má povedať on, ak zase si prečíta v novinách, tam ten sudca takto pochybil procesne, bol prepustený nejaký údajný mafián na slobodu. Ten pochybil, tiež bol niekto prepustený. Čiže viete, že tá zmena, možno to, čo hovoríte vy, možno je pravda, ale nemala by byť aj nejaká väčšia zmena celkovo toho systému, ktorý sa zdá, že funguje nejak zvláštne, napriek tomu, že teda na demokratických pilieroch stojí? Myslím si, že systém je vytvorený dobre, postačujúco, ale podstatné je, kto vykonáva tie kompetencie v tomto systéme. O tom som už hovorila. Budúci rok majú byť voľby predsedu Najvyššieho súdu a súdnej rady a je veľmi dôležité, aká osobnosť bude do tejto funkcie zvolená, aby teda požívala skutočne rešpekt a vážnosť a tým aj ovplyvňovala dôveryhodnosť súdnictva ako takú. Podľa vášho názoru by Štefan Harabín mal byť nahradený niekým iným v tejto stoličke? Myslím si, že áno. Dobre, uvidíme, ako sa to podarí. V každom prípade to budeme sledovať, či už túto voľbu, ale aj vôbec diskusiu o stave justície na Slovensku. A možno aj s vami, pani Javorčíková, budeme opäť na túto tému diskutovať. Dnes veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Aspoň trošku sme sa teda na to pozreli, ako to vyzerá. Ešte raz ďakujem. A ja vám ďakujem. Dovidenia, príjemný deň.